Väčšina traderov neprerába preto, že by nevedeli nájsť vstup, prerábajú preto, že nevedia, kde vystúpiť. Zatvárajú zisk príliš skoro, alebo držia stratu príliš dlho. A dôvod je jednoduchý. Nastavil si stop loss a take profit podľa pocitu, nie podľa trhu. Toto video ti ukážem, ako ja osobne nastavím stop lossy a take profity podľa štruktúry trhu, liquidity a nejakej logiky pohybu ceny, nie podľa emócií. Vysvetlíme si, čo presne stop loss a take profit znamenajú, prečo je pocit najhorší rad sa v tradingu a ako ich môžeš nastavovať aj ty vo svojom tradingu. Ale ešte predtým, ako začneme, odporúčam ti pridať sa do mojej telegramovej skupiny, kde zdieľam moje obchody a analýzy, odkaz nájdeš v popise videa. A poďme na video. Stop loss je úroveň, kde priznáš, že tvoj nápad nevyšiel a ukončíš obchod so stratou. Je to ochrana tvojho kapitálu. Take profit je úroveň, kde si vezmeš zisk, je to plánovaný výstup z obchodu. V jednoduchosti, stop loss, nemáš pravdu, nie, ale končíš. TP, tzv. Take profit, kde dáva zmysel zobrať zisk. Profesionáli ich nenastavujú náhodne, nastavujú ich tam, kde má trh dôvod reagovať. Väčšina ľudí robí presne túto vec. Stop loss, dám ho tam, aby to moc nebolelo. Take profit zatvorím, keď budem spokojný so ziskom. Problém, trh nezaujíma, čo cítime. Pocit vedie k tomu, že stop loss je príliš tesný, vyhodí ťa, potom cena ide tvojim smerom. Take profit je príliš blízko, zoberieš malé zisky, ale veľké straty. Ak chceš prežiť dlhodobo, musíš mať objektívny dôvod, prečo má byť stop loss aj take profit tam, kde sú. A tým dôvodom je štruktúra trhu. Štruktúra trhu, maxima, minima, swingy, breaky, zóny, liquidity, supporty a rezistencie. Nie koľko percent stratím, ale kde už môj nápad prestáva dávať zmysel. Čo sa týka percent, koľko kapitálu vkladáte do obchodu, o tom je zase risk management. Nejaké príklady: pod posledné high low v longu, nad posledné lower high v shorte, za štruktúrálnou úrovňou, ktorá by cena nemala preraziť. Ak tam cena príde, ktorý mi hovorí, mýlil si sa. A to je presne to, čo má robiť stop loss. Take profit hľadám tam, kde je predchádzajúce high alebo low, zóna liquidity, silný support alebo rezistencia, miesto, kde veľa ľudí bude zatvárať svoje pozície. Nie tam, kde chcem zarobiť, ale tam, kde má trh dôvod sa zastaviť alebo otočiť. Vždycky myslím na risk reward ratio. Ak riskujem 1, chcem zarobiť aspoň 2, ideálne 3 a viac. To znamená, stop loss musí byť logický, take profit musí byť realistický a pomer musí dávať zmysel. Inak celý tento obchod nemá zmysel. Otvoríme si graf Bitcoinu a môžeme vidieť túto krásne príklady. Príklad shortového setupu je, že trh robí lower highs. Čo znamená, že low, high, low, high a nové low. Čo znamená, že pri shortovom setupe, ak by sme chceli vstupovať a vidíme, že trend je jednoducho shortovací, respektíve bearish, tak kde by sme mohli vstupovať do trhu, ak vidíme niečo takéto? Vstup by sme dávali niekde na túto úroveň, bielou čiarou. Toto je shortový setup. Stop loss by sme boli niekde nad high. Stop loss by sme kľudne mohli dať niekde nad high. A take profit si môžeme trošku ďalej odzoomovať. A take profit by sme dávali na predošlé low, ktoré môžeme vidieť tu. Presne tieto dve sviečky, čo máme tu. A keď si to zoberieme, tak tento obchod máme vstup. To je stop loss, čiže máme risk reward ratio 2,63, čo pri tomto obchode nám to dáva zmysel a pohľadu risku a odmeny. Teraz sa môžeme pozrieť na opačný prípad, keď sme chceli vstupovať do longu a kde by sme nastavovali vstup, stop loss a tak ďalej. Vidíme, že tuto nám trh vzrastol, urobilo sa higher low. Trh nám vzrastol a tu máme opäť higher low. Čo znamená, že my by sme chceli vstupovať presne na to niekde pri tomto higher low, čiže dáme to bielým. Stop loss sme dali predošlé low, čiže čo máme tu. Ak by sa trh dostal sem, tak tým pádom by tento setup bol invalidný. A take profit, aby to dávalo aj zmysel, nad predošlé high, čiže kľudne niekde sem môžeme dávať take profit, označím vám to zelenou čiarou. Tento setup dáme long position a
tu máme risk reward ratio 3,68. Čiže v shortových setupoch hľadáme lower highs a v longových setupoch sa snažíme hľadať higher lows. Samozrejme, toto je len príklad, takisto môžete používať indikátory, môžete používať nejaké patterny a tak ďalej a tak ďalej. Toto je len jednoduchý príklad, podľa čoho vstupovať, ako dávať stop lossy a ako nastavovať take profity. Samozrejme si to ešte ukážeme na burze, ako reálne tieto príkazy nastaviť a ako s nimi manipulovať. A teraz chyby, ktoré pravdepodobne tradery robia. Stop loss podľa percent alebo peňazí, nie podľa trhu. Nie stratím max 50 €, ale toto je úroveň, kde nemám pravdu. Čo sa týka peňazí alebo nejakých percent, toto si musíte kontrolovať risk manažmentom. Za druhé, posúvanie stop loss zo strachu. Cena ide proti tebe, posunieš stop loss, ešte viac proti, znova posunieš. Takto sa malé straty menia na veľké. Branie zisku len preto, že už stačí. Bez dôvodu na grafe, iba emócia. Za štvrté, žiadny plán pred vstupom. Vstúpiš až potom rozmýšľaš, kde dám stop loss, kde dám take profit, neskoro. To musíš vedieť pred vstupom. Zlý pomer rizika a zisku. Riskuješ 1, aby si zarobil 0,5, respektíve polovicu. Aj keď máš vysokú úspešnosť, dlhodobo prehráš. Stop loss a take profit nie sú len technické úrovne, sú to rozhodnutia, ktoré určujú, či prežiješ v tradingu dlhodobo. Ak ich nastavíš podľa štruktúry trhu, prestaneš obchodovať emócie, začneš obchodovať logiku trhu, budeš mať konzistentný plán pre každý tvoj obchod. Pamätaj, stop loss je tam, kde nemáš pravdu, take profit je tam, kde trh môže reagovať. Nie tam, kde to cítime, ale tam, kde to dáva zmysel. Otvoril som platformu Bitunix a ja vám ukážem presný príklad, ako sa môže s týmto manipulovať. A môžeme si rovno otvoriť nejaký obchod. Ako sme vysvetlili, take profit aj stop loss aj vstupy sa nastavujú priamo na nejakej burze. Čiže v tomto prípade si myslím, že cena neprejde viac ako tento level a očakávam, že Bitcoin nám jemne spraví ďalšiu korekciu. Čiže čo môžeme spraviť? Môžeme vstúpiť hneď, prípadne si môžete nastaviť aj limitný príkaz tu a tu si viete nastaviť take profit aj stop loss. Samozrejme, keď vstúpite marketom, napríklad teraz, aj tuto si vieme hneď nastaviť take profit a stop loss. Čiže v tomto prípade si nastavíme stop loss a take profit si nastavíme na 88,570. To máme risk reward ratio 2:1 plus minus. Je to ukážka, takže otvoríme pozíciu, open short a takto máme nastavený trade. Vstúpili sme do obchodu, vidíme take profit, vidíme stop loss a tu je náš vstup. Takisto na tejto platforme sa dá veľmi ľahko operovať. Ak chcete zmeniť na presnú hodnotu, kliknite na tento stop loss a tu si viete zmeniť vašu hodnotu stop lossu. Takisto si viete zmeniť svoju hodnotu take profitu, ak len kliknete na túto ikonku. Takisto môžete si to posúvať takto myškou, alebo takisto si môžete posúvať myškou váš take profit. Takže táto platforma je veľmi dobrá pre traderov, veľmi ľahko sa ovláda a samozrejme vrátim si stop loss tam, kde som ho nastavil. Takže asi takto sa nastavujú príkazy na platforme Bitunix, je to veľmi jednoduché a ak máte k tomuto nejaké otázky, neváhajte sa ma opýtať na mojom telegrame. Táto platforma je urobená pre traderov a je to veľmi jednoduché na ovládanie. A kedykoľvek si nastavíte limitku, rovno si tu nastavujete take profit aj stop loss. Takže ak máte nejaké otázky, neváhajte ma kontaktovať na mojom telegrame. Ak máš otázky k stop lossu, take profitu alebo chceš vedieť, ako to robím v nejakých obchodoch, pridaj sa na môj telegram, naskenuj QR kód alebo klikni na prvý odkaz v popise a pridaj sa do mojej komunity. Nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti nedošlo žiadne ďalšie video a daj like, ak sa ti toto video páčilo. Uvidíme sa na budúce.